naše mesto navštívili tento týždeň študenti z partnerského mesta Hokfen. Martinskí a holandskí študenti spolupracujú na spoločnom projekte, ktorý je zameraný na získavanie praktických skúseností, najmä z oblasti obchodnej činnosti. Tento týždeň sa na pôde mestského úradu stretli študenti bilingválneho štúdia obchodnej akadémie a študenti z holandského mesta Hokfen spolu so zástupcami oboch partnerských miest v rámci projektu s názvom Marketing Projekt. Hlavným cieľom projektu je, že študenti, holandskí študenti prídu na Slovensko v snahe, aby nadviazali obchodnú spoluprácu s slovenskými firmami. Oni reprezentujú holandské firmy, kde pracujú v podstate v zmysle duálu, kde niekoľko dní chodia do školy a niektoré dni absolvujú priamo vo firme. A teraz sa snažia nadviazať obchodnú spoluprácu, medzinárodnú obchodnú spoluprácu s našimi slovenskými firmami. Už sme tu po 8 krát. 8 krát zažívame pohostinnosť a ústretovosť vášho mesta. Vždy sa tu dobre cítime. Vzťahy s obchodnou akadémiou sú na veľmi dobrej úrovni a program, ktorý je zorganizovaný vašou komunitou, je pre nás veľmi pestrý. V rámci programu prezentovali pozvaní študenti obsah podnikania vybranej spoločnosti z ich krajiny. Následne sa oboznamovali s obchodnou činnosťou na Slovensku. My sme im v spolupráci s mestom našli firmy partnerské, kde v priebehu utorku stredy pôjdu a budú sa snažiť nadviazať tú obchodnú spoluprácu. Sú to skôr priemyselné firmy. Hokfen, mesto Hokfen je známe tým, že tam je veľmi dobre rozvinutá ako keby sieť firiem malých a stredných podnikov. A sú to firmy rôzneho zamerania, jednak technické, kde ponúkajú rôzne parametry napríklad na autodiely, ale sú to, je to aj firma, ktorá ponúka ponožky napríklad a budeme sa im snažiť teda nájsť obchodných partnerov. Jednak odberateľov, ale možno aj dodávateľov, čo sa týka materiálu. Študenti mali príležitosť vzdelávať sa, získavať praktické skúsenosti, prekonať jazykovú bariéru a spoznať kultúrne rozdiely. Hlavne je to o tom, ako aj, že vlastne prekonať tú jazykovú bariéru, keďže je v dnešnom svete veľmi dôležité vedieť komunikovať s ľuďmi a hlavne s nimi aj pracovať. No a ďalej nadviazať nejaké tie nové vzťahy a skrátka spoznáva nových ľudí. A mne to príde ako zaujímavá skúsenosť, hlavne z jazykovej stránky. Človek vlastne získa praktické vedomosti a nacvičí si to. A príde mi to celkovo ako zaujímavý projekt získania praxe v odbore, v ktorom možno človek bude pracovať, pretože tam ten biznis človek bude musieť uplatňovať aj v dospelosti a po ukončení štúdia. Okrem nadobudnutia nových vedomostí mohli študenti nadviazať medzinárodnú spoluprácu, ale aj spoznávať krásy niektorých slovenských miest.